Možno aj vy patríte k ľuďom, ktorí považujú fotografovanie za spôsob zdokumentovania dôležitých a významných rodinných udalostí. Ale sú medzi nami aj takí, ktorí sa radi so svojou tvorbou prezentujú aj na verejnosti. Spolupráca medzi hradockými a košickými fotografmi odštartovala vernisážou fotografií Košického klubu Rara v galérii Na schodoch. Na úvod vernisáže sa predstavili žiaci súkromného tanečného konzervatória. Kurátor výstavy, pán Miroslav Trepač, predstavil fotografov, členov Košického klubu Rara, ktorí sú autormi vystavovaných fotografií. Všetci sa zúčastnili expedície na Island ako turisti, cestovatelia, fotografi. Nakoľko sme sa dohodli už pred odjazdom, že fotografovať sa bude štýlom, keď uvidíme niečo pekné, zastavíme a ten, kto si to chce nafotiť, si to nafotí, kto nie, tak môže sedieť, jak sa povie, na kapote auta. Ale vždy sme našli každý jeden, pri každej zastávke, niečo, čo sme si mohli nafotiť. Takže či sme zastavili napríklad na útesoch v Derholaj, kde sú čierne pláže, alebo išli na maják, alebo v podstate pri niektorom z vodopádov. Takže čo sme videli pekné, alebo čo sa nám páčilo, s tým, že áno, zahrnuli sme do toho tie atrakcie, ako sú tie vodopády, ktoré sú tam úžasné, sú to monumentálne vodopády, ale zase kým slnko svieti, je tam dúha, takže je to nádherné a si myslím, že tie fotografie aj zodpovedajú tomu, čo sme tam videli. Vy ste sa na ten Island dostali tak trošku náhodou. Porozprávajte nám o tom niečo. Mám kamaráta, ktorý ma volal na ten Island, on je z Košíc, je fotograf. Nakoniec bola taká smola, že nemohol ísť, tak som šla sama s úplne neznámymi ľuďmi a stretla som tam týchto chalanov. Kto má na svedomí, že tá výstava sa uskutočňuje práve v Liptovskom hrádku? Tak je to trochu moja vina, musím sa priznať. Pretože som sa spýtala maminy, keďže je členkou art štúdia, že či by nešlo vystaviť a použiť tieto priestory pre fotografov. Myslíte, že je možné, aby aj naši hradockí fotografi vystavovali u vás v Košiciach? No, samozrejme, sme otvorení tomuto, aby sme spolupracovali s inými klubmi, respektíve aby u nás mohli vystavovať aj iní autori. Určite sa toho chytíme a budeme túto výstavu robiť. Takže musíme sa dohodnúť samozrejme na podrobnostiach. Ja si myslím, že budeme inšpirovať sa ich myšlienkami a tvorbou, pretože sú veľmi mladí a šikovní a hlavne vlastne práca s digitálnym materiálom môže ukázať vlastne nám všetkým ostatným, ako sa dá využiť aktuálna technika fotografií a hlavne spracovanie fotografií do výsledného celku. Každá spolupráca medzi ľuďmi môže byť užitočná a výsledkom spolupráce fotografov môže byť zviditeľnenie nášho art štúdia a mesta Liptovský Hrádok v hlavnom meste východného Slovenska. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.